No takže krásne dobré ránko prajem všetkým. Dneska máme sobotu, či vlastne dneska už je nedeľa, veľkonočná nedeľa 4. apríla. Ja si teda vlastne predtým, než pôjdeme pozrieť aj nejakú návštevu a tak vlastne som si povedal, že skočím ešte do lesa pozrieť jedno moje druhé miestečko na Smrčkovce České. Uvidíme, jak to tu bude vyzerať. Minulý týždeň, keď som bol, tak vlastne ešte tu nerástli, ešte tu neboli vôbec žiadne. Tento týždeň už bolo celkom teplo, takže počítam, že proste niečo by tam fakt mohlo dorásť. Som sám zvedavý, uvidíme. A každopádne všimnite si teraz za mnou, možno pre tých proste, ktorí stále na tie Smrčkovce České proste nevedia naraziť. Skúste si všimnúť, ja vám to aj priblížim nejakým spôsobom ešte na iných záberoch, vlastne aké tu je prostredie, ano, kde sa vlastne nachádzam. Keby som sa otočil, tak tu vidíte vlastne za mnou vrby, vidíte za mnou brezy, vidíte za mnou vlastne taký maličký rybníček alebo tak, áno, čiže toto sú miesta, samozrejme ešte nápravo, naľavo, rôzne kroviny, fakt všade sú tu trne, takže toto sú presne miesta, ktoré obľubujú Smrčkovce České. Čiže ak takéto nejaké miesta vlastne vo vašom okolí poznáte, skúste ich navštíviť. Áno, skúste ich navštíviť, bude to chcieť veľa hľadať, lebo skutočne tie Smrčkovce České sú veľmi, veľmi poschovávané, proste je to strašne náročné, ale ako náhle nájdete prvý, áno, tak skutočne môžete dokola chodiť stále, proste je veľká pravdepodobnosť, že tam nájdete aj niečo ďalšie. Jo, takže odporúčam fakt si dať nájsť tie miesto takéto a potom skutočne pomaličky skúsiť odhrabnúť niekde listie alebo tak, proste možno niekde bude už väčší, toho uvidíte ľahko a tým pádom vlastne potom skutočne hľadať iba dookola. Dobre, takže ja sa idem teraz pozrieť, jak to tu máme. Sám som zvedavý, určite vám všetko natočím. No, tak teraz som tu našiel také jedno menšie miestečko, kde ich máme tak aj viacej, tak skúsim vám ich tak akože trošku aspoň priblížiť, ukázať. Áno, tu sú aj celkom už pekné, proste niektoré menšie, niektoré ale už skutočne také, aké majú byť. Je to strašne ťažké, strašne ťažké, ak si všimnete, proste vôbec ich nájsť. A teraz dávam veľký pozor, aby som ich nepostúpal. Áno, tu je ešte jeden maličký, krásne vidíte. Áno, takže vidíte tie trne, áno, jak medzi nimi rastú, tak skúsim takto veľmi opatrne skutočne prejsť, aby som tu nejaké nepostúpal, lebo skutočne môže ich tu byť hodne veľa. Tu je jeden krásny. Nech sa si k nemu dostanem. Hop. Tak. Ten je parádny. Áno, a hneď za ním sú ďalšie. Sú to aj úplne maličké. Čiže budem tu aj nechávať určite nejaké, je ich tu skutočne veľa. Áno, tie ani nevidíte. Tak to vám to skúsim aspoň priblížiť. Áno, tu je jeden. Hneď hore. Tie maličké sú skutočne poschovávané. Takže tie nechám, len si dám pozor, aby som nepostúpal niektoré. Áno, tu v týchto trňoch zase. Ani to, neviem, či sa k tomu dostanem takto. Hop. Áno, vidíte. Tak. Krásne.
krásne kúsky, len musím strašne opatrne, pôjdem si ešte pofotiť, preto teraz ani nezbieram, chce to nejakú krásnu fotku, áno, ale skutočne vidíte, sú tu fakt všade, ešte veľa aj maličkých, takže je to paráda, no. Tu je taký posledný, dáme, nech teda môžem ísť aj pozbierať, lebo tento sa mi fakt páči, takisto, a tak týmto to ukončíme teraz to videjko. Tak. Tento je parádny. Tento je parádny. Dobre, no takže toto máme v podstate tu jedno miestečko len, áno, čo vidíte, asi, ja neviem, odhadu možno 10 metrov štvorcových, áno, fakt proste sa pohybujete v podstate na 5 korune sa točíte. V minulom videu som to spomínal, ale poviem to aj vlastne k tomuto, dobre, dúfam, že to tam je tak nejaké, keďže vidieť, ja to keď tak ešte tak zaostrím, áno. Čiže Smrčkovce České, pozor na vlastne zámenu, možnú zámenu teda pre najskúsenejších vlastne hubárov s ušiakom, áno. Ušiaky, ne, vlastne sú ušiaky, ktoré sú jedlé, sú ale ušiaky aj, ktoré sú vlastne jedovaté, áno. Pozor na to, jedovaté ušiaky v podstate, jediný taký najväčší rozdiel, ktorý vlastne medzi tými smrčkovcami a tými ušiakmi vlastne uvidíte. Majú teda, keď sú takto veľké, samozrejme smrčkovce majú oveľa väčší hlubík, ale samozrejme v mladosti to sa nemusí dať rozpoznať. Tým pádom vlastne majú prvý taký znak je vlastne, že smrčkovec má inú štruktúru toho vlastne klobúka. Áno, čiže toto je možno hneď vidieť, keď si pozrite nejaké fotky vlastne na internete, ale možno ten najväčší, respektíve taký najviac znak, ktorý sa dá najlepšie rozlišiť, je vlastne, že ušiaky rastú vlastne hlavne v piesočnatých pôdach alebo pieskových pôdach a vlastne pri boroviciach, áno. Kdežto vlastne smrčkovce úplne iné, vlastne úplne iné prostredie, áno, teraz ste videli samý trň, nejaké čerešne, šípky. Čo sa týka drevy, nejaké čerešne, šípky, vrby, osiky vlastne, tak takéto vlastne listnaté lesy a hlavne teplé vlastne potrebujú, áno. Čiže toto sú také najhlavnejšie znaky, dávajte si na to pozor, ak si nejste istý, ja to zopakujem, to čo som povedal v minulom videu. Treba sa opýtať vlastne v mykologickej poradni, na Facebooku je ich strašne veľké množstvo, áno, a samozrejme aj niekde na internete inde, takže radšej tie huby vyfoďte, zoberte so sebou, proste dajte si to učiť mykologovi, áno, odporúčam jednoznačne. Dobre, takže ja idem pokračovať, toto je fakt skutočne iba také ako na jednom mieste, úplne paráda, samozrejme ono to, tie mestečka nejsú veľké, takže na plný košík to asi nebude, ale ja som s týmto absolútne spokojný. No tak sa pozrite. Bohužiaľ, tie najkrajšie kúsky rastú práve takto. Takže treba sa k ním fakt aj niekedy predierať proste, ale mne to stojí za to, no. Je tu strašne veľa trňov. Dúfam, že ho aspoň vidíte vlastne na tom videjku. Ešte jeden som tu niekde videl, ale ten asi zoberiem potom. Áno, že vidíte, úplná krása, ale proste treba si to vytrpieť, no. Dobre, no, tak dneska máme koniec takisto. Máme tie sviatky, skutočne
Už pomaly sa blížime vlastne k obednejšiemu času. Ja si myslím, že aj tak je to paráda, takže dneska som fakt iba to jedno mestečko stihol. Myslím si, že pre mňa úplne dostatočné množstvo, aj keď samozrejme máme to niekde na spodku košíka. Neviem o tom, že by proste na tom záhorí boli nejaké súvislé vlastne takéto porasty, vlastne, ktoré som spomínal. Možno sú, ja o nich dneska ešte neviem. Dúfam, že ich, keď teda sú, keby teda boli, že ich nejakým spôsobom proste v tom priebehu tých rokov nájdem, to uvidíme. Každopádne dneska úplná paráda, ešte to aj približím. Áno, krásne kúsočky. Úplne neskutočné, hlavne teda tie v tých najväčších trňoch. Proste vždycky je to skutočne jak brutálne za odmenu tieto huby, ale teda skutočne výborná huba, takže jednoznačne odporúčam vlastne každému, teda nech skúsi si tie miesta vlastne v tom svojom okolí nájsť a minimálne akébyže pre seba proste z tých hub niečo spraviť. Ja som minule spomínal, že výborná je vlastne akébyže taká, že omáčka, v podstate cestoviny omáčka, vlastne Smrčkovci české, dobre, takže odporúčam každému nájsť recept niekde na internete, vyskúšať. Ja sa teda dneska s vami lúčim, samozrejme budeme chodiť znova, budeme chodiť stále, budem sa možno snažiť, ale teraz vlastne nájsť nejaké tie nové miesta na tie smrčky, takže uvidíme, že či bude čo točiť, samozrejme keď áno, tak veľmi rád sa s vami o to podelím. OK, majte sa, krásne sviatky vám prajem a užite si. Ďakujem za každé kliknutie na like či odber tu alebo na mojom Instagrame. Pomáha mi to v mojej tvorbe. Čaute.